Od stredy 10. februára pribudlo mobilné odberné miesto aj v budove prvého súkromného Banskobystrického gymnázia. Rozhodli sme sa pomôcť pri testovaní aj my priestormi. Pevne veríme v to, že sa míľovými krokmi blíži prezenčné vyučovanie na školách a preto sme sa rozhodli, že odberové miesto by mohlo napomôcť testovaniu aj našich žiakov, aj žiakov, ktorí sú tu v okolí. No neslúži len žiakom či študentom. Je určené pre všetkých, ktorí sa chcú otestovať na ochorenie COVID-19. V tejto lokalite je aj veľa obyvateľov a v tejto lokalite mobilné odberné miesto ešte nebolo. Je to vlastne výhoda pre tých, ktorí nechcú dlhšie čakať, lebo som počula, že sú dlhé šory na odberných miestach, takže kľudne treba prísť. Netreba sa ani prihlasovať, volať. Stridáme sa tu vlastne traja záchranári a babi administratorky. Zatiaľ nemáme objednávkový systém, čiže naozaj môže prísť hocikto. Je tu výhoda aj to, že môžu si prísť aj mobilní ľudia. Je tu rampa, do areálu sa dostanú aj priamo autom. Najskôr cez dvere vôjde daná osoba, tam sa zaregistruje, zapíše sa, potom príde k tomuto okienku, tu sa vytrie a tunak je naša čakáreň provizórna a tam rozdávame certifikáty. Odberné miesto funguje ráno od 9. do 17. hodiny popoludní, od pondelka do nedele a dokedy bude fungovať, o tom rozhodne asi korona sama.